Dobré ránko, Slovenky, Slováci, priateľky, priatelia. Ja by som sa vás spýtal, čo je s Igorom Matovičom? Ako si som o ňom už pomaly 2 týždne nepočul, ani nevidel. A priatelia, skutočne Igor Matovič sa zapíše do histórie Slovenska, do našich dejín, ako diktátor, ktorý zničil Slovenskú republiku. Za jeho vlády a neskôr vlády Eduarda Hegera najväčšia zadlženosť. 13 tisíc eur na každého občana. 27 rokov, čo tu boli predtým vlády, sme mali 5600 eur zadlženosť. Dnes 13 tisíc. Napožičiaval si miliardy a miliardy eur, pretože sa riadi heslom po mne potopa, z cudzieho krv netečie, a zničil Slovensko. Vďaka nemu máme 20 tisíc mŕtvych ľudí ročne navyše. Celkové štatistiky, priatelia, sa pohybujú, že za tieto necelé 3 aj niečo roka umrelo o 50 tisíc ľudí viacej. Či už to je 20 tisíc mŕtvych na COVID, ktorých sme absolútne nemuseli mať. Či už je to ďalších 15-20 tisíc mŕtvych na srdcovo-cievne choroby, pretože 2 roky sme tu mali len COVID a iné vedeci sa neliečili, alebo zvyšných 10 tisíc mŕtvych ľudí, ktorí akosi umreli, lebo im nebola poskytnutá dôkladná zdravotná starostlivosť. Mali sme tu 2 roky len jedno jediné ochorenie, ktoré tu síce máme aj dnes, ale už nikto okolo toho nerobí vedu. Rozbil úplne právny štát, len kvôli tomu, že nenávidel Smer a Roberta Fica. Mu bolo jedno, čo bude robiť. Len aby zavrel Roberta Fica do väzby. Nevydalo. Jedným slovom, priatelia, Igor Matovič zničil Slovensko. Slovensko sa bude roky a roky spamätávať z týchto necelých 3 rokov vlády tohto dementa. Ale priatelia, on je vyškerený. Pretože legálne zarobil cca 15 miliónov eur, a to tým, že my Slováci sme mu za úspech v jeho voľbách, kde sa dostal podvodom, klamstvom, došiel pred nejakú vilu vo Francúzsku a ukázal, toto je majetok Počiatka a všetci poserte sa. Pritom to tak nebolo. Využil smrť Kuciaka, ale nebudeme o tom rozprávať. Áno, všetci veľmi dobre vieme, čo všetko spravil Igor Matovič. A na konci dňa mu zostane cca 15 miliónov eur, keď rozpustí Olano čiste zarobených. Priatelia, ešte stále si budeme mysleť, že je to psychopat? Áno, ale veľmi inteligentný psychopat, pretože tých 15 miliónov mu už nikto nemôže zobrať. Takže Slováci mu zanechajú 15 miliónov. Okrem toho sa mi dostalo do uši, že ide prerábať jeho pani manželka, pretože Igor nevlastní nič. Igor ide prerábať tie 2 svoje nehnuteľnosti, ktoré má v Trnave, konkrétne ubytovňa na Kolárovej ulici a hotel Trnaván na nájomné byty. Bude tam cca 100-150 nájomných bytov a Slováci mu zase budú platiť. Takže Igor môže ísť do dôchodku a užívať si financie legálne zarobené. Priatelia, ak si pozeráte politické dianie, a vidíte, čo všetko ide do týchto volieb, tak ja sa smejem. Dám vám takú otázku. Čo je to? Schizofrénik? Snaď prezidentka LGBTI komunity na Slovensku? A feťak? No priatelia, je to trojka progresívneho Slovenska. Jednotka je Šimečka, druhá je tá zastankyňa LGBTI práv, neviem si spomenúť na meno. A tretí je Truban. Priatelia, už sa teším. Potom tam máme SAS.
demokratov. Priatelia, všetky tieto strany, PSK, tí sú len pre LGBT komunitu a pomoc Ukrajine. SAS, LGBT komunita plus Ukrajina. A demokrati, to je deto. LGBTI komunita plus Ukrajina. Priatelia, ale ani jedna z týchto strán nemyslí na bežného Slováka, ktorý nie je ani homosexuál, ktorý nepodporuje vôbec Ukrajinu, tak títo sú pre týchto, ktorí idú do volieb, neaktuálni. Áno, priatelia, bežný Slovák, ktorý nie je homosexuál, bežný Slovák, ktorý nechce podporovať Ukrajinu, tak ten pre progresívne Slovensko, SAS a demokratov absolútne nemá význam. Na vás z vysoka seru. Na deti? Na deti nemyslí ani jeden z nich. Pardon, progresívne Slovensko myslí na deti. Pretože progresívne Slovensko už od škôlky by chcelo, aby si naše milované deti určovali svoje pohlavie. Pritom myslím si, že je to úplne jednoznačné, aké pohlavie to dieťa má. Opakujem sa, ak má pipík, je to chlapec. Ak má pipinku, je to dievčatko. O čom chcete? A áno, a ja som za to, aby sa vyučovalo niečo také. Ale priatelia, myslím si, že v 15 rokoch na, alebo respektíve na strednej škole už by sa o tom mohlo debatovať. Ale nie v škôlke a na prvom, druhom stupni základných škôl. Netrepte našim deťom somariny do hlavy. Nestačí, že ste im za 2 roky, že ste im zo svojho života zobrali 2 roky detstva, čo museli zostať doma. Nie, vy musíte ísť ešte ďalej. Ďalej tam máme, priatelia, Hlas. Či sa vám to páči alebo nie, Hlas môže robiť čokoľvek. Vždy to bude bývalý Smer. Pellegrini sa môže prezliecť do čohokoľvek. Roky, rokúce bol v strane Smer SD. A to, že odišiel zo Smeru, neznamená to, že by sa zmenil, že je niečo nové. Pele ide v linii Smeru. Máme tam demokratov. Priatelia, demokrati, títo odidenci z Olana stále budú demokrati. Takisto ako Republika stále budú odidenci z LSNS. To sú fakty. Toto sú úplne fakty. A máme tu ešte Sme rodina. To sú rozprávkári. Tí vám budú rozprávať rozprávky na dobrú noc. Ale tie im už nikto nežerie. Boris Kolár slúbil 25 000 bytov ročne. Je v mínuse asi 80 000. A do konca volebného obdobia bude v mínuse možno 95 000 bytov. Čiže rozprávka o štátnom nájomnom bývaní zazdal zarobiť, už som to spomínal stokrát, zahraničným spoločnostiam, ktoré budú zdierať Slovákov. So štátom to nemá nič spoločné. Súkromné spoločnosti, možno Boris za to dostal niečo do vačku, neviem. To je na Borisovi. A keď nedostal do vačku, tak možno dostal pár facek, alebo rozdal pár facek. A priatelia, dneska si povieme v priebehu dňa niečo o tomto Borisovi Kolárovi. Čiže Borisovi Kolárovi už podľa môjho názoru neuveria ani len jeho deti tie rozprávky. Takže september bude, priatelia, pestri. Ale pevne verím to, že na Slovensku progresívne Slovensko určite nebude skladať vládu, pretože nechce sa mi veriť tomu, že až 18% Slovákov je za to, za ich programové vyhlásenie, aby prezentovali LGBT komunitu, aby prezentovali
pomoc Ukrajine. Ukrajinec je viac jak Slovák. Priatelia, toto sa mi skutočne nechce veriť. A keď si rozdelia Progresívne Slovensko, SAS a Hlas, pardon, Progresívne Slovensko, SAS a Demokrati, keď si rozdelia nejakých tých voličov, tak ak Boh dá, tak sa nedostanú ani len do Národnej rady. Pekný deň prajem. A dnes si ešte, priatelia, zhrnieme od roku 1999 nášho Borisa Kolára, multioteckého. Pripravujem to, už tam mám nejakých 10 bodov. Priatelia, on nemal skončiť ako predseda Národnej rady. On mal skončiť už predtým v base. Tam by si mohol s Marianom Kočnerom vypisovať, myslím, že sa to volá motáky alebo niečo podobného, z jednej cely do druhej. Však boli dobrí kamaráti. Aj o tom prídu informácie, aký dobrý kamarát bol s Marianom Kočnerom do tej doby, kým chcel, nechcel, povedzme to otvorene, odrbať aj Mariana Kočnera. Nevydalo. Piteovci pomohli. Pekný deň prajem.